Predstavte si miesto, kde sa čas na chvíľu spomalí. Miesto, o ktorom veľa ľudí ani netuší a pritom skrýva výhľady, ktoré berú dých. Dnes vás zoberieme na nenápadné, ale o to krajšie miesto na Horných Kysuciach, a to do obce Korňa. Naša cesta začína najskôr okolo repliky veterného mlyna. Po chvíľke sme prešli okolo smerovníka na cintorín obetiam hladomoru. A tu sa odkloníme od tejto cesty a napájame sa na cestu do kopca, ktorá nás zavedie k nášmu cieľu. A práve tu sa začína ten skutočný zážitok. Prístup ku oddychovému altánku v Korni vedie po takejto asfaltovej ceste. Cesta je pokojná, asfaltka sa občas jemne kľukatí. Počas trasy prechádzame aj viacerými osadami. Jednou je aj osada Varmusovci. Okolo nás sa rozprestiera typická kysucká krajina. Zeleň, pokojná príroda, občas nejaký ten detail, ktorý nás prinútil spomaliť. Po ceste si treba dávať pozor, pretože natrafíte aj napríklad na elektrický ohradník. A po chvíli opúšťame asfalt a vstupujeme na lúku. Otvára sa priestor a mení sa atmosféra. Po pár minútach trasy sa nachádzame už len pár minút od toho oddychového altánka a už odtiaľto sa nám naskytajú naozaj prekrásne výhľady na okolie. Nachádzame sa v chránenej krajinnej oblasti Kysuce a to znamená jedno – rešpekt. Žiadne motory, žiaden hluk. Mali by ste tu byť len vy a príroda. A dorazili sme do cieľa. Prostredie je tu naozaj krásne, vhodné pre oddych v prírode. Toto miesto nie je o nejakej obrovskej atrakcii, ale skôr o tom pocite. Sadnete si, pozrite sa okolo a uvidíte toho naozaj veľa. A čo konkrétne? Z tohto krásneho altánku môžeme vidieť mesto Turzovka, nad ktorým sa nachádzajú vrcholky Malej Fatry. A okrem toho môžeme vidieť aj chrám na Živčakovej. Výhľady sú tu otvorené a pokojné. Ale toto miesto nie je len o výhľadoch. Okrem altánku tu nájdete aj takéto ohnisko. Takže si tu napríklad môžete zapáliť oheň so svojimi blízkymi. K tomuto miestu sme sa vydali už známej trojici a určite toto miesto stojí za to, aby ste ho navštívili. A potom prichádza cesta späť. Čo sa týka cesty, dá sa tu dostať aj autom. Nie je to také najhoršie, ale peši je to ešte krajšie samozrejme. Môžete vidieť ovečky, čerstvý vzduch, no a myslím si, že nazbierať aj čerstvé bylinky. Ak by vás svet byliniek zaujímal, v
V Korni nájdete aj bylinkový náučný chodník. Video o ňom nájdete na tomto YouTube kanáli Media RZ. Odkaz naň prikladám do popisu tohto videa a tiež aj teraz vpravo hore do karty tohto videa. No a keď už budete kráčať dole, tak cesta je občas strmšia, takže treba si dávať pozor pri zostupe. Pocítite to najmä na kolenách. Tento turistický oddychový altánok sa nachádza na severozápadnom Slovensku, v regióne Kysuce, v obci Korňa nad osadou Malíkovci. A možno to častokrát ani nie je o tom, kam ideme, ale skôr ako sa tam cítime. Ak vás baví objavovať takéto skryté miesta na Slovensku, nezabudnite sledovať tento YouTube kanál a zanechať videu like. Teším sa na vás pri ďalšom videu.